obviazali ostrom a my sme ich potom akože chytili a sme ich akože obidve k sebe tak obviazali ostrom a ale iba akože nenaozaj. To akože ste mali lano? No akože sme mali lano, sme si to urobili akože láso a sme najprv jednu chytili, potom druhú a potom sme ich zviazali zo strom a potom sme ich priviazali na strom a mučili. Nie. Nie? Jožko nemá rád, keď mučia za zmi. Ale potom sme ich pustili. Keď nepomôžu a toto, alebo príde detko nejaký pomôže tam krotkovi, tak nie nejaký ten ujo je dobrý. Že na tie zvieratka, že, alebo stromy, keď porúbajú, že potom nemajú kyslík. Smutný je z toho a dneska aj slzy mal. Kto? Jožko, pozeral takú rozprávku o krotkovi, zajkovi, že? Jak rúbali stromy v lese. No teda. Ja som nemal slzy. No, taký si bol smutný, skoro si sa aj tak akože... Potom ako prišiel taký ujo, do plaču. Však dobre, bolo mu ľúto, to je správne. Ale, že aký dobrý ujo ich zachránil. Viete, čo robili tí ujovia? Nie. Tí ujovia úplne všetky stromy odpílili. Úplne všetky. A zvieratka dali do bytu, lebo oni si mysleli, že zvieratka padia do bytu. Ja, to boli nejaké pokrkovia. Si mysleli, že... A nejaké zvieratka? Slon? Nie, krtka, zajaca a ježka. A to ľudia mávajú doma, také zvieratá. A ich tam dali do bytu, im tam nafúkali, že akože sú v prírode. Také všelijaké tam mali, ale... Ježiš, sme to pozerali, to som videla už raz. Áno, tú rozprávku, čo hovorí, áno? No vidíš? Uh-huh. Ako ty to prežiť, ja pozriem. Ja mám aj iné diely o tom krtkovi. Čo sa hovorí, lebo veľa detí, teraz je tak, že číta a nevie vôbec obsah. No a tá budková má aj pekná. Nepodržím ti, Jožku, banánik. Keby si chcela ešte taká na výber, baunová. Aká? No táto baunová. Ďakujem. No sláva, no party. To je tak. No paráda. Čo to ja? No, pravda, že? Bo teda ďakujem. Si ja si dáš baunikmi. Teta už bude. Ukáž, jak si to zapla pod bradu? Áno. Že či dobre si dával. Môže byť? Jo, ja som si s tou bunkou strelila. Ježiš, do brady. Som to chcela posunúť. Ja vyzerá jak bylinko. Si super, Tetáňa. No. A detko si to ďakujem. To jak si ty dávaš, Nelka? No tak najlepšie.